aplikácia mesej polyuretánovej feny. Fena sa aplikuje v hrúbke 25 cm. Pri 25 cm je zadržateľnosť teplého vzduchu zvnútra von a naopak aj v lete zvonka dnu 97,8%. Fenová izolácia je najlepší izolant, ktorým dokážete bezproblémovo udržať teplo vnútri a aj teplo von. Nemá schopnosť kumulovať teplo, takže v lete vám v noci nebude stávať teplo a nebude vás vyrušovať pri spánku. Aplikuje sa veľmi ľahko, veľmi rýchlo. Projekt, ktorý teraz izolujeme, má 230 m2 v hrúbke 25 cm. Čistý čas roboty 6 hodín. Naši aplikátori už 6 rokov pre vás prinášajú tú najlepšiu izoláciu na trhu. Ďakujeme, že nás sledujete, že nás podporujete a prajeme vám pekný zvyšok dňa. Dovidenia.